Ak si Slovák, ktorý momentálne uviazol v Dubaji alebo v Spojených arabských emirátoch kvôli aktuálnej situácii na Blízkom východe, toto video ti vysvetlí, aké máš možnosti dostať sa domov na Slovensko. Po eskalácii konfliktu na Blízkom východe a útokoch v regióne viaceré krajiny dočasne uzavreli svoj vzdušný priestor, čo spôsobilo masívny kolaps leteckej dopravy. Mnoho letov z Dubaja, Abu Dhabi či Kataru bolo zrušených a tisíce turistov ostali v regióne bez možnosti návratu. Dobrá správa je, že existuje niekoľko spôsobov, ako sa dostať domov. Najdôležitejšia vec, ktorú musíš urobiť, je zaregistrovať sa na Ministerstve zahraničných vecí Slovenskej republiky. Slovensko už spustilo repatriačné lety pre občanov, pričom od začiatku marca bolo schválených približne 10 repatriačných letov, ktoré organizuje Ministerstvo vnútra a Ministerstvo obrany. Aktuálne na Slovensko prileteli už 2 lietadla s približne 100 Slovákmi, avšak v Spojených arabských emirátoch sa stále nachádza vyše 2500 uviaznutých Slovákov. Registrácia prebieha cez stránku Ministerstva zahraničných vecí a ambasáda následne kontaktuje ľudí podľa kapacity lietadiel. Cena repatriačného letu sa môže líšiť. V niektorých prípadoch ju štát čiastočne prepláca alebo účtuje len náklady, takže býva lacnejšia než komerčný let. Ak si do Dubaja cestoval cez cestovku, situácia je jednoduchšia. Podľa Slovenskej asociácie cestovných kancelárií majú cestovky povinnosť postarať sa o svojich klientov a pomôcť im s návratom. Niektoré agentúry už organizujú presuny turistov do bezpečnejších krajín alebo čartové lety a transfery domov. Napríklad cestovné agentúry a portály ako Pelikán alebo Baloo organizujú aj špeciálne čartové návraty zo zahraničných letísk. Keď sa nedá odletieť priamo z Dubaja, hľadajú iné alternatívne transfery. Ak si letel do Dubaja individuálne, čiže nie cez cestovnú kanceláriu, ďalšia možnosť, ako sa dostať domov, je tzv. Rebook letenky. To znamená jednoducho presun tvojho letu na iný termín alebo inú trasu. V tejto situácii väčšina aerolíniek chápe, že ide o mimoriadny stav, takže často umožňujú bezplatnú zmenu dátumu letu. Niekedy ti ponúknú aj voucher na budúci let, ktorý môžeš využiť neskôr alebo ťa presunú na alternatívnu trasu cez iné letisko alebo inú krajinu. Stáva sa aj to, že aerolinka sama kontaktuje cestujúcich e-mailom alebo SMS-kou a informuje ich, kedy sa majú dostaviť na letisko, pretože letov je momentálne málo a všetko sa presúva podľa aktuálnej situácii. Veľa ľudí sa teraz pýta jednu zásadnú otázku. Dostanem späť peniaze za zrušený let? Môžeš požiadať o refund celej ceny letenky, čiže aerolinka ti vráti peniaze na účet alebo kartu, ktorou si platil. Túto možnosť máš iba dovtedy, ak si nesúhlasil s rebukovaním letenky na iný termín, ktorý ti ponúkla letecká spoločnosť. Taktiež môžeš využiť bezplatné presunutie letu na iný termín alebo inú trasu, aby si sa domov dostal čo najskôr. Treba ale vedieť jednu dôležitú vec. V takýchto prípadoch sa väčšinou nevzťahuje klasická finančná kompenzácia podľa európskeho nariadenia, ktorá býva napríklad 250 až 600 eur za zrušený let. Dôvod je ten, že ide o mimoriadne okolnosti, ktoré aerolinka nevie ovplyvniť. Treba ale vedieť ešte jednu dôležitú vec. Aj keď je o mimoriadnu situáciu a aerolinka nemusí vyplácať klasickú finančnú kompenzáciu, stále má vo väčšine prípadov povinnosť postarať sa o pasažiera. To znamená zabezpečiť základné veci, napríklad jedlo, ubytovanie v hoteli, prípadne transport medzi hotelom a letiskom, ak musíš čakať na náhradný let. Inými slovami, kompenzácia vo výške niekoľko stoviek eur možno nebude, ale jedlo alebo hotel by ti aerolinka mala zabezpečiť, prípadne preplatiť, ak si to musel zaplatiť sám, preto ti odporúčam si odkladať všetky bločky. Je tu však jedna veľmi dôležitá podmienka. Tieto pravidlá sa najčastejšie uplatňujú vtedy, keď let odlieta z Európskej únie, alebo keď ho prevádzkuje Európska letecká spoločnosť. Ak napríklad letíš z Dubaja do Viedne s aerolinkou Emirates, situácia je trochu iná. Keďže ide o neeurópsku aerolinku a let odlieta mimo Európskej únie, európske pravidlá sa na takýto let často nevzťahujú v plnom rozsahu. V praxi to môže znamenať, že práva cestujúceho môžu byť o niečo obmedzenejšie a závisia aj od podmienok konkrétnej aerolinky.
Poďme si to teda zhrnúť. Ak si Slovák, ktorý uviazol v Dubaji alebo Spojených arabských emirátoch, zaregistruj sa na stránke Ministerstva zahraničných vecí Slovenskej republiky. Kontaktuj slovenskú ambasádu alebo svoju cestovnú kanceláriu a sleduj e-maily, správy a oficiálne informácie. Držím palce všetkým Slovákom, ktorí sa momentálne snažia dostať domov a dúfam, že sa situácia čoskoro stabilizuje a vás to neodradí od cestovania. Ak sa ti toto video páčilo, podpor môj kanál komentom, lajkom a odberom. Nech ti neuniknú žiadne novinky zo sveta.